akurát nám ide metro. No toto nie je naše, nevadí. Ale čakám teraz teda na... Je to naše? No nemyslím si, že to je naše. No, ja čakám teraz vlastne na metro, aby sme sa presunuli do Smithsonian Air Museum. Ale neviem, či je toto naše metro, ja skúsim nakúknúť. Áno, je to naše, tak nastupujeme. Má len inú konečnú stanicu a ideme teda tam do toho múzea. No tak som sa aj naučil niečo nové, práve odchádzam z stanice metra a vo Washingtone neplatíte, keď vojete do metra, vlastne tam prikladáte kartu, ale nezobere vám tu peniaze a ono vám tu zobere peniaze, keď odchádzate, čiže vy vlastne dvakrát prikladáte kartu, čo je úplne iné ako v New Yorku, ale taká zaujímavosť, čo je teda vo Washingtone iná. Tak sme konečne vošli donútra, za nami je vlastne security control. A čo sa mi podarilo, ja som nevedel, že tu si trebalo rezervovať lístok. No ale keďže rada bola tak na 10 minút aspoň, tak som počul nejakých ľudí sa o tom rozprávať a dokázal som si ho rezervovať počas toho čakania. Takže to určite dosť pomohlo, že som potom nemusel zmätkovať, že čo a ako. A vlastne teraz sme v múzeu, trošku to tu ponatáčam, popozerám sa, čo tu je. Ešte som si hodil teda navigačku, ideme sa navečerať na tie Mambo Wings, na ten jeden z posledných dvoch vlastne jedál, ktoré mi chýba a som tam práve na ceste za nejakých 10 minútiek som tam. Krídelka už máme, ale keďže to bola len take-out reštaurácia, tak asi si to zjem až na ubytku, ani som tam nemal úplne moc čo natočiť, bolo to proste len okienko, kde som si to vypýtal. Možno som trošku to pokazil, som si tak uvedomil, lebo mali aj že ten buffalo chicken, to sú také tie menšie krídelka, ale ja som si zobral, že 3 celé, tak uvidíme, aké to bude, no tak hlavne dúfam, že ten mambo sauce, že na tom bude dobrý. Tak máme tu ďalší deň, ideme sa pozrieť teda do toho US Capitolu. Tam spravíme prehliadku, tak kávičku už máme, čakám vlastne teraz na tacos, také raňajkové som si zobral, volajú sa, že cheese and bean, alebo beans and cheese, hej, bean and cheese. Vlastne teraz mi ich pripravia, zaplatím to a ideme rovno na ten Capitol. Trošku som nestíhal, tak som to musel prebukovať, tak ideme o 40 minút asi neskôr, ako som pôvodne chcel, ale stihneme to v pohode sa môžem nájsť aspoň a ideme na Capitol. Došli sme znova pred Capitol, to horko je hrozné, však vidíte, aký som dopotený. Vlastne za nami je teraz Capitol. Ja idem nájsť centrum, alebo to Visitors Center, alebo to vlastne skade bude začínať ten túr, aby sme to videli aj zovnútra. Tak vlastne za mnou teraz môžete vidieť ten United States Capitol, ako vyzerá vlastne vo vnútri. Ja mám naplánovaný ten túr, takže ideme sa pozrieť tam, idem to nájsť, mám nejak 15 minút, 20, takže myslím si, že akurát by to mohlo pekne vychádzať, že tam dojdem, prebehneme túr, uvidím, čo ešte sa bude dať pozrieť a pokračujeme ďalej. Dali mi takúto nálepočku, vlastne, ktorá ukazuje, že som súčasť tej skupiny. Takže teraz už len čakáme, ja sa tu na chvíľku sadnem, oddychnem, pozriem niečo na telefóne a ideme na túr. Tam vlastne predtým pustili taký film, teraz nám dali slúchatka, aby sme počuli ten tour guide a ideme donútra. Stala sa taká vec, trošku nám mešká let, čo v určitej miere je dobré aj zlé. Podarilo sa mi získať vlastne lístok na to, aby som išiel ešte ten Library of Congress pozrieť a to, že sa mi posunul let o nejakých 10-20 minút, tak mi celkom pomohlo, lebo už som začínal byť časovo pomerne natesno, takže to je super. Tak teraz ideme rýchlo prebehnúť ten Library of Congress, čo je vlastne knižnica kongresu. Potom ideme po veci, vlastne, ktoré som si nechal na hosteli a ideme do prístavu. Tak mali by sme byť práve v tom Library of Congress. Ja ešte idem nájsť nejakú teda takú miestnosť, čo by bola nejaká, by som povedal, že veľká, alebo čo by som natočil a pojeme stade to ďalej, len zatiaľ to vyzerá len také akože múzeum.
Máme vybavený ten Library of Congress, akože sú tu povystavované iba knihy, v podstate tieto malby nad nami, ktoré sú síce fantastické, ale nič také iné som tu nevidel, nejaké takto knihy a sú obchody so suvenírmi. No tak najvyšší súd je pravdepodobne v nejakej rekonštrukcii, ale ideme skúsiť nájsť ten visitor center, pretože tam by sa malo dať dostať. Obišiel som celý ten Supreme Court, ale teda ten najvyšší súd, ale nenašiel som žiadny visitor, akože žiadne, kde by sa dalo vojsť alebo si to popozerať, takže bohužiaľ asi budeme bez toho. Teraz ideme nájsť metro, aby som sa dostal vlastne do toho prístavu, najedol sa a z prístavu potom rovno na letisko. Sme došli vlastne tuto k tomu prístavu. No nakoniec nemali tých krabov tak, jak som si to predstavoval, takže predávali ich len vlastne čerstvých, že by som si ich musel spraviť. Tak aspoň som si dal polievku z toho modrého kraba a vlastne objednal som si k tomu ešte raky. No, tak sme už v podchode, idem smerom už na platformu, z ktorej nás zoberie metro až na letisko, len mám 4 minútky. A neviem ešte, kde je tá platforma, z ktorej mi ide metro, ale tak ideme to rýchlo nájsť, verím, že to v pohode stíhame. No, tak tuto budeme sedieť najbližšiu asi hodinku, až dokým dojdeme na to letisko, takže vidíme sa až na letisku. Tak my už sme vystúpili na letisku, ja sa idem presunúť smerom ku svojmu letu. Ešte dobre, že ten let je posunutý, lebo niečo sa stalo. Neviem čo, vlastne na tom hraničnom, na tom security priechode im to zasvietilo, že musím ísť na aerolinku, vlastne s ktorou letím a vybaviť niečo s boarding passom. Tak uvidíme, že čo sa deje, lebo nepustili ma ďalej, ale verím, že sa to vyrieši. Povedal mi, že oni to budú vedieť vyriešiť, tá aerolinka. Takže tak, vidíme, čo sa vyriešilo. Bol som teraz na tom kiosku, tam to skúsili vyriešiť, tak zistíme, čo vyriešili. Bol tam problém len s tým, že vlastne ja som to kupoval cez 1/3 spoločnosť, alebo proste cez taký vyhľadávač leteniek a nemali tam asi moje víza alebo čo, tak to len museli pridať v systéme tej Alaska Airlines, s ktorými letím a asi je to všetko fajn. Už sme za všetkými security kontrolami, už aj sme vystúpili z vlaku na našom termináli a ideme už na Island Gate a vlastne letíme do LA.